drahí moji, srdečne vás zdravím. Asi vítajte v novom vlogu, i keď toto je celkom pár týždňov dozadu, čo toto natáčam. Mám tu strašne neporiadok. Toto keby ste tu videli, ako to tu vyzerá teraz, tak je to tu celkom veselé. Práve preto, že sa chystám na fotenie, už ma dole čaká Tommy, môj videograf. Lebo hlavne videá teraz robíme spoločne. No dobre, dnes mám teda pred sebou fotenie a chystám si všetko. Tieto šaty, chvála Bohu, žehliť netreba. Uvidíme, či dnes použijeme tieto. Oni majú tak krásne bohatú sukňu a presne potrebujem niečo také, čo sa dá vyhadzovať a čo bude pekne viať. A druhá možnosť sú tieto šaty. Lenže tie musím celé, tie sú nádherné. To je úplne, že strašne veľa látky. Ale musím ich napariť, pretože sú celé dokrčené. Rýchla naparovacia pauza. I'm in the field of dandelions. Toto je najotravnejšia vec na tej naparovačke, že má len takúto malú nádržku. Oh! Furt behám pre vodu. Mlieko na suché lakte, aby to na fotke nebolo vidno. Balím Bam Bam Cream Sol de Janeiro. Dobre, potrebujem ešte na obočie. Tu mám rúž, mám, ale teraz mám iný, takže musíme to prebaliť. Dobre, takže beriem Rare Beauty Lip Oil, obyčajný balzam na pery, to je tiež lip oil, magic lip oil. Púder tu už mám, to neviem, či som vám už ukázala. Potrebujem ešte korektor a štetec na púder. Húbku tu mám. Takže to sú také základné líčidlá. To balíme tiež, dvoje šaty. Ešte rozmýšľam, čo si urobím s vlasmi, ale včera som si ich natáčala. Takže beriem textúrovací sprej, ono to dodá takú peknú, taký objem dodĺžok, keď máte problém s takými hladkými vlasmi, na ktorých vôbec nedržia účesy, tak toto je dobrá vecička, mať takýto textúrovací sprej a potom suchý šampón. Obidva od Authentic Beauty Concept, nejak to potom rozhýbeme. A stále som vám nepovedala, čo ideme fotiť. Prišli mi len vzorky momentálne, ale v čase, keď toto pozeráte, tak už budú určite aj na e-shope. Sú to nové parfémy na pranie, na ktoré ideme dneska fotiť a točiť kampaň. Tieto tri vône. Ja mám momentálne len tieto priamo z Talianska, s talianskými obalmi. Nemám ich ešte, ani neviem, či ich vlastne budú labelovať na slovenské. Možno myslím, že to nechajú tieto talianské krásne obaly. Je to rád intenzívnych parfémov na pranie. Tieto sú určené pre tie dámy, ktoré chcú, že totálny výbuch vône, ktoré chcú prať prádlo vonku a chcú, aby ešte aj susedia cez plot sa pýtali, akú majú avivaž. Tak toto sú vonné bomby na pranie. Tieto parfémy v tomto rade nie sú dermatologicky testované. Sú to naozaj pre tie dámy, ktoré chcú voniať na 100 honov až do ďalšieho prania. Ale už teraz cez ten štuplík cítim tie prekrásne vône. Petali Blue mne úplne evokujú tie farby na tých obaloch, tie vône. Takže to sú skôr také, mi prídu ako modré zvončeky. Možno si to už spájam s tým obalom. Táto vôňa je taká úplne, že mydlová čistota. Fiori Bianchi. Bianchi. Neviem. A toto je moja najobľúbenejšia, Elixir de Ylang. Veľmi mám ráda tóny Ylang v parfémoch, takže toto je môj favorit. Ale aj tie modré sa mi veľmi páčia. Tie biele mi evokujú Cotton Flower z tých základných parfémov. No a predsa len, keď sa teraz vidím, neviem, či si s tými vlasmi niečo nemám ešte spraviť. Ale neviem, či stíham. Musíme už odchádzať. Ideme totiž to natáčať dneska do ledníc, do toho prenadherného skleníka kráľovského, ktorý je pri Lednickom zámku, pretože keďže dnes je 2. marec momentálne,
tak stále sa ešte príroda nezobudila a potrebujeme nádherné, honosné prírodné prostredie, ktoré sa bude spájať s týmito vôňami. Ja tento rok, ináč ja milujem túto moju prácu. Teším sa, že to už môžem volať mojou prácou. Aj vďaka vám. Zo srdca ďakujem. Úplne si to užívam. Každý večer rozmýšľam nad kontentom, ako čo točiť. Niekedy je to aj trošku únavné, lebo neviem vypnúť, ale strašne ma to baví. Úplne si to užívam. Mám, toto je taká moja marketingová agentúra, kde zastrešujem vlastne celý proces ja sama, ale nesmierne si užívam túto kreatívu, ktorá je za tou tvorbou obsahu a tento rok celkovo chcem naozaj akože postaviť latku, posadiť latku trošku vyššie, tak sa to hovorí. No proste chcem naozaj dávať kvalitný obsah vonku, krásne spracovaný a aby to malo nejakú úroveň. Takže veľmi sa z toho teším, aj preto ideme do Ledníc, aj preto to proste chceme vybombiť a verím, že sa nám to podarí. Takže ja samu seba nevnímam úplne, že ako influencera. Mne sa to slovičko influencer tak veľmi v mojej hlave, neviem, niečo sa mi na tom tak brídí, lebo ja by som sa chcela skôr volať, že video inšpirátor. Lebo nechcem niekoho na silu ovplyvňovať a to influencer mi tam tak zaznieva, že akože ovplyvňujem niekoho, aby robil niečo, čo možno nevie, či úplne chce a to sa mi na tom nepáči. Som rada, keď sa môžem aj ja sama na internete, na YouTube, na Instagrame inšpirovať zaujímavými ľuďmi, príjemným obsahom a teda ja sa skôr vnímam ako taký videotvorca, to sa mi skôr hodí tak na nejaké pomenovanie tohto môjho povolania. No, dobre, takže balím tieto novinky. Určite už v tomto čase bude znova aktívna a zľava. Počúvajte, mne asi 10 ľudí napísalo, 10, bez preháňania, že či je platný kód. Ten kód už býva vždy platný len pár dní potom, ako dám video alebo storku. Takže vždy to aj spomeniem, ale ja viem, že vždy sa nájdú niektorí ľudia, ktorí to nezmeškajú, zabudnú, nestihnú presne v tom čase. Tak, teraz je vaša chvíľa, ak potrebujete doplniť zásoby. Paula B10. To je tá zľava. Topánky asi veľmi nepotrebujem, ale pre istotu si nejaké sandálky doberiem. A viete, čo je príjemné? Že mi nebude zima. Včera na fotení som takmer zamrzla, lebo pršalo, bolo celé hrozné počasie, ale v skleníku musí byť teplo. Ho-ho, takže to bude fajn. Aj som to chcela taká žena naturálna. Také divoké vlasy, nechcem to mať úplne uhladené, takže druhodenné vlny sú na to úplne vhodné. Sme na mieste, je tu 100% vlhkosť vzduchu a je to tu úplne nádherné. To my v pozadí, dávame si prvý okruh, najprv si to chceme len popozerať, kde tu aké nádherné spoty máme, ale my sme boli v Ledniciach minulý rok, ale nikdy som nebola tu v tomto skleníku a tie okienka, tá veľkosť, je to tu grandiózne, prekrásne, ukážem vám to. Wow, a už sa mi to tu rosí, celý objektív. Počujete to? To sú žaby? Alebo nejaké opice? Teraz neviem. A tam je žaba. Už ju vidím. Žaba, kde si? Ha, vidíte, tam čľupla. Vzadu a tu je druhá. Čakáme, kým trochu ľudia prejdú. A aby to tu nebolo, že som vás zobrala do lednického skleníka, ani som vám o ňom nepovedala. Kedysi dávno, v 17. storočí, to tu bola oranžéria, kde si tunajší majitelia pestovali citrusové plody a už si nepamätám, čo ďalšie. Exotické rastliny a plodiny. A do takejto grandióznej podoby toho nádherného skleníka ho prestavali až okolo roku 1850. Pred chvíľou som si to čítala a už si to nepamätám presne, takže mala by som viacej luštiť sudoku, aby som si zlepšila pamäť. V tom čase to bolo považované za div techniky, ale je to teda obdivuhodné až doteraz. A majú tu, myslím, na to niekde napojenú kotolňu, ktorou to tu celé vykurovali. Pozrite, aká nádherná podloha. Takto to už dneska nerobia. Také
zle? Do detailu prekrásne. Dobre, dobre, super. A stále to ide, to teplo aj. Cítiť. Z toho, že to necála až tak, ale tam keď som išla, tak úplne teplo na mňa išlo z toho, no. A je tu vlhko. Je tu dosť vlhko. Dosť vlhko. To mi sa už cíti ako po telocviku. Krásne sú tu tieto bambusové stĺpy, ktoré teda imitujú bambus, ale nie sú z bambusu. A sú tuto v týchto častiach obkladané ako keby banánovými listami. Viete si predstaviť krajšie svetlo ako toto, lebo ja nie. Och, tak toto je nádherné. Ja dneska som mala taký content day a celý deň, no pol dňa, si behám v tomto komplete od Pure a cítim sa ako Martha Stewart. Žienka domáca. A práve na to nadväzuje jeda. Toto je najočakávanejšia zásielka za posledné 2 týždne. Prišli mi... Jo, počkajte, hneď vám ukážem to. Ja... Úprimne sa na to fakt už týždeň teším. Prišli krásne vecičky z Belarov, ideme si ich spolu popozerať, lebo ja už sa neviem dočkať, už ich chcem vyťahovať a všetky ich chcem už používať. Bude mať aj zľavu na všetko, čo uvidíte, bude časovo obmedzená na Belarov. Napíšem vám sem znenie, teraz presne si ho už nepamätám. No a mám tu teda hlavne veci do kuchyne. A to som tak minule rozmýšľala, že koľko sme my ženy akože ochotné dať za nejaké super krásne lodičky, topánky, ktoré si možno, alebo aj iné veci, ktoré si oblečieme párkrát. A pritom akože to množstvo času, ktoré trávime v kuchyni, je neporovnateľne dlhšie ako to, čo máme obuté tie krásne lodičky. Takže ja sa snažím čo najviac si spríjemniť aj to varenie, pretože teraz v tej kuchyni trávim naozaj nesmierne veľa času a slnko už zapadlo za kopec. Nevadí, tak snáď to ešte takto chvíľočku vydrží. Ale dni sa predlžujú. Zase úplne od veci rozprávam ho, čo je z 5. cez 9. Spríjemnite si čas v kuchyni, potešte sa, proste veď chystáme tam jedlá pre celú rodinu, staráme sa tam, vytvára toto, je to srdco domova. Od nadšenia sa mi aj jazyk pletie. Nožničky. Nikdy to nejde bez nožnic. Aj keď vždy si myslím, že to pôjde. To tuším aj Alex Godali hovorila v nejakom rilsku. Prvá krásotinka do kuchyne je od Sass & Bell. Veľmi milá značka, pozrite sa, aké krásne balenie. A je to odmerka. Oh, toto bolo naozaj poistené, aby sa to nerozbilo. Sú to takéto milené lyžičky na odváženie, odmeranie toho, čo potrebujete. Toto je štvrťka lyžičky, polovica čajovej lyžičky, čajová lyžička a riadna odmerka polievkovej lyžice. Takže samozrejme nie je to úplná nevyhnutnosť to mať, ale mne sa to veľmi páčilo a hlavne k pečeniu. Keď chcete byť presný, nasledovať recept, to už som sa veľakrát poučila, že ten recept sa oplatí dodržiavať väčšinou. Lebo je to chémia a musia tam byť tie odmerky presné, takže takéto milé pastelové farby, to sa mi veľmi, veľmi páčilo. No a poďme na túto najväčšiu vec, ktorú tu mám. Až bolo to nádherne zabalené, bezpečne všetko. Počujte, povedzte mi, aké ťažké je nájsť, teda ja vám poviem, pre mňa to bolo dosť ťažké, pekný odkvapkávač. To je normálne, že misia. Lebo na tej linke to je stále, keď je to také, no proste veľakrát vám na to padne oko. Takže ja som hľadala nejaký krásny, ktorý by nám išiel k tej zlatistej mosadznej, neviem, batérii, ktorú máme. A našla som ho. Na toto mi očko kľudne môže padať, je to... Taký akurát, my máme umývačku a väčšinou ručne potrebujem doumývať fľaše deťom, nejaké drevené varešky, denko a tak ďalej. Takže toto je odkvapkávač
dokonalý, nádherný. A tuto je tácka, samozrejme z nej sa dá vyliať voda. A vyzerá to super, takže krásny odkvapkávač. Ten hneď beriem dole a inštalujem. Ďalej som poobjednávala, a to už je dole zavesené na mojom aranžma veľkonočnom, objednala som krásne vajíčka dekoračné veľkonočné, také hlinené, kovové a zajačikov, ešte aj s takými bombrlčekmi. Je to, ja som úplne akože pišťala od šťastia, keď som to videla. Strašne ma to potešilo a tiež je to proste tam v strede na ostrovčeku. Denne mi na to padne očko veľakrát a vždy ma to poteší, takže fakt prekrásne dekorácie majú na Belarov. Kšo, balia to teda poctivo. Yes! Wow! Tak to je oveľa väčšie, ako som si myslela pôvodne, že to bude. Ale dobre, to nevadí. Bude to aspoň taký statement piece. Je to veľký dávkovač na saponát. Presne som chcela znova v zlatistých oteňoch, aby mi to išlo k uchytkám v kuchyni, aby mi to ladilo krásne. Aj k tomu odkvapkávaču a k tej batérii. Takže, oh, ten odkvapkávač je dobrý ťažký. Takže toto tiež už ide dole do kuchyne. Ďalej tu mám už len tento nádherný domček, v ktorom boli tieto ozdoby na cupcakes. Na muffiny alebo cupcakey. Chýba tu ešte pani zajačica, chýba tu fúrik so zeleninou a chýba tu šalátik. Toto, a bolo to zabalené v takomto domčeku, len ja už som nevydržala, potrebovala som to dneska na aj natočenie, takže som si to už povyberala a je to nesmierne roztomilé. To som zase bola vec, ktorá ma úplne dostala. A keď chcete urobiť možno nejaké veľkonočné muffiny alebo ich doniesť návšteve, tak akože tieto detaily zaručenie potešia a bude to téma, o ktorej sa môžete rozprávať. Jaj, a toto je hlavný hrdina. Strašne som upišťaná, strašne som nadšená, ale ja som proste taká. Nemusím sa za to hádam ospravedlňovať. Vy, čo ste tu už dlhšie, tak ma poznáte, že to je môj prirodzený stav. Vy, čo ste tu noví, taká som ja. Predstavujem vám moju misku na cesto, po ktorej som už túžila nesmierne dlho, pretože je presne v takej tej pastelovo-modrej a štyrkysovej, ktorá mi bude úplne ladiť k mojej kondícii a k môjmu kuchynskému robotu. Takže aj moja kuchyňa musí byť zladená. Chýbala mi takáto nejaká veľká miska na zamiešanie cesta. To aj na Vianoce zemiakový šalát sa bude dať do toho urobiť. A zároveň je to krásne, môžete to položiť aj ako šalátovú misku na stôl, prípadne čokoľvek, čo napečiete, tak tam môžete šupnúť. Je to prenádherné, majú ich vo viacerých farbách a toto je väčšia verzia, toto je myslím tá, fú, vyše 5 litrov má určite. Neviem teraz presne. Takže na také väčšie cesta, na čokoľvek, čo budem robiť. No, nesmierne sa mi páči, majú v viacerých farbách a ja sa len modlím, aby sa mi nikdy nerozbila. Lebo je keramická. Ale je úplne dokonalá. Je to značka Mason Cash. To som riadne dostala, že to je také veľké. Takže toľko moje úlovky z Belarus. Určite využite aj zľavu na všetky produkty, či už na toto, na odkvapkávač, na misku, na cesto, na všetko, čo som vám ukázala, nájdete dolu pod videom a využite zľavičku, myslím, že bude platiť do 4. apríla, ak sa nemýlim. Tu sa opravím, ak som sa náhodou pomýlila, ale platí od dnes, ako pozeráte toto video, 7 dní, tuším. No, všetko vám to upresním v titulkoch. Zajtra je veľkonočná nedeľa, nie, zajtra je kvetná nedeľa, budeme mať návštevu a preto sme sa rozhodli, že ideme piecť. Natanko, čo ideme piecť spolu? Veľkonočného barančenka. Veľkonočného barančenka. Máme kúpenú formu, chceli by sme to vyskúšať, ja som to nikdy nepiekla, ale páči sa mi ten nápad, je to pekné a Natankovi sa to tiež páči a mohlo by to akože byť také troška pre návštevu, že sme sa posnažili v rámci veľkonočnej tematiky. Takže ideme sa pustiť spoločne do pečenia a dúfam, že sa nám to teda podarí niečo pekné ukuchtiť. Uvidíme, či to vyjde. Veľkonočný babanče.
Janek pôjde na kvetiny, potom spapáme kvetiny. Výborne, takže veľkonočný baranček, ideme na to. Dobre, slniečko. Takže ideme na to. Potrebujeme recept, receptík. Receptík veľmi starý. Veľmi starý? Veľkonočný baranček. Nie, veľkonočná kráva. Veľkonočná kráva. Ty si taký malý trepko, vieš o tom? Tam dáva, dobre, pridávame 5 polievkových lyžíc, olivový olej sme mali, ale má to byť olej. A potom tu máme 5 polievkových lyžíc horúcej vody. Celé, tak. No, trošku sa vylialo, stane sa, dáme ešte lyžičku, počkaj, navyše. Čiko bombon. Dobre, a riadne to pustí. Nech sa to riadne prešľahá. A teraz ideme dať múku. 150 gramov polohrubej. Dobre, a do toho receptu ide ešte kypriací prášok jeden a jeden celý puding. To krásne vonia, cítiš? Áno. Kyslo to vonia. Kyslo. Takže máme hotový sneh z bielok a štipkou soli. Z tých troch to nám ostali. Teraz to vmiešame do testa. Drží? Áno. Nepadá. Super. Toto prestiel. A kde máš čiapku? Aha, veža voľná, ideme na ňu. Dobre, Natík, môžeš pripraviť toho barančeka, tú formu? Cesto už máme hotové. Môže to ísť tam. Vyzeráš, baranček je úspech. Uvidíme. Ešte musíme to nechať vychladnúť, až potom to budeme vyberať. Poď sa pozrieť na toho barančeka.
ešte chvost. To točíme? No teda. Ale snaha bola. Ako baranček, čo už si niečo prežil. To je ako baranček, ktorý bol pochovaný a po roku sa otvoril hrob, že ako vyzerá. Stal z mŕtvych. Alebo aj nie. Tento nie. Fúha. Niektoré časti sú tam len také akože položené. No dobre. Tak ale pozri sa, má to tvár barana? Má. Nevyzerá to ako kapor. Nevyzerá to ako kapor, si povedal? Že nevyzerá. Vieš, čo tomu pomôže? Čo keď to pocukrím. Keď to pocukrím, jasne. No. A keď to oblieš slahačkou, to je super. Povieš, že pod tým bol baranček. Alebo je, a proste slahačka ho... rozorval a proste, on vyzerá ako keby spadol do nejakej síry, ako keby ho rozleptal. Ešte ja toto pečenie a tak som to snažila. A pritom silikónová forma, že nemalo by sa to lepiť, pozri. No to za to, že si volala barán, mala si ho pekne mať baránček, vieš, teraz mu už hovoríš baránček, ale to už je neskoro, on už je nahnevaný. Už je vymalý barán. Ale to je dobré, vieš ako to chutí. Ako panetóny. Akože ja si viem predstaviť, že to je chutné. Ale bez toho kandizovaného ovocia. Ja nemám nič proti tomu, ako to vyzerá. Keď si k tomu dáme dobré prílohy a ja chcem, aby mi to chutilo. Ako džem a podobne, hej? Doma mi stačí, že mi to chutí. Keď to má byť vonku, tak chcem, aby to aj vyzeralo, ale doma pohodí takto. Tento baranček má 3 hviezdičky z 5. Či som bola veľmi? Ja si tak jednu. Prestaň, jednu by mal, keby ešte bol aj zle cez 100. Aj by takto vyzeralo. Vtedy by mal 0 hviezdičky, teraz má 1. Mám. Mám. On sa zje. On sa zje. Vieš, čo som dostala minulé za sťažnosť? Kde? Že si málo v mojich videách. Ja? Že prečo Zuzka nie viacej vo videách? Prečo, Zuzka býva o 2,5 hodiny od Bratislavy a nie je častejšie vo videách? A potom proste, neviem, ale to by bolo nastrihnúť, čo sme mali teraz, keď sme boli všetci doma spolu, nie? Že proste to sa ani nedá, že spolu niečo natočiť, lebo je to náročné. Keď ujdeme ako teraz. A necháme 5 detí chlapom. Tak nechali sme našich 7 chlapov samých a my sme si ušli. My sme si ušli na nákupy talianských potravín. Áno. Zobrala som Zuzičku, lebo máme také výlety, čo ty ešte nie si po 30-tke, ale mňa po 30-tke už to dosť nadchýna. Otvorili nám taliansky supermarket v Bratislave a ideme sa tam pozrieť. Ideme si nakúpiť olivový olej na varenie, veľké balenia cestovín, veľké balenia múky, priamo z Talianska. A víno, pagáču škvárkové. Servis abnormálne nenormálny. Áno, ale už sa teším aj ja.
Teším sa. Ja som inak dávno netočila vlog ani na môj kanál, tak no. To je akože... To sledovateľky mami s Lazom môžu ju tu vidieť. V dlhom čase žijem, len chorá. Si chorá. Nemala som hlas asi 2 týždne, takže a ja som strašne bledá. Ja som sa ani nenamajovala, ja, lebo... To ofinka takto polí tu. Musím si ju dať. Suchý šampón som si dala ostrihať. Ja som si mám akože zmytu, ale... No, ale to je jedno. Ideme nakupovať potraviny. Ideme. Snáď nás tu nikto nestretne. Let's go. Let's go. Tašku, takú... A tašku sme si nezobrali do prdky. A ty máš tuto taký puding na nohavici, Pavli. Tu ma deti chytili pudingovou ruku. To je americká pesnička, ale po taliansky. Nie? Veď to je Eminem, nie? Ale ozaj. Ale po taliansky. No, to je taliansky Eminem. Taliansky Eminem. Taliansky nebo. A nepoďme hneď k vínu, na konci poďme k vínu. Sestra, nepoďme hneď k vínu. Aj káva, aj káva. Aj čipsy. Tak taliansko, s čipsami si nespájame v taliansku. Ale ako tu majú kávičku? Také pečivo. Aha, vidíš, to je také na štýl toho panetóna. To je krásne. Také tie one, také tie klobásky. Salámky, áno. Už sme pri oliváči. Super. Oliváči. Aha, pozri, majú aj niečo s bielou hľuzovkou. Mňam, to tak iba na cestovinky. Aj s malou. Sa mi páči. Zohrajte vrnce s bešamelom. Smotanou alebo s maslom. Sranda, nie? Aha, a máš hneď špenátovú. Kadečo tu nájdeme, kadečo. Ináč nikto nás sem nevolal, to my sme prišli sami z vlastnej vôle. Rasifata. Salsa. Ružovie. Aha. No len raz som mala takúto a to nebolo také, niekedy je to lepšie, keď je to... Aha, to sú také, že to nastrúhaš. I like it. To si ono, nazbíraš u nás na kopaniciach. Áno. Také hryby. Také nemusíme kupovať, také máme. Dostupné. Zobrala si ten jeden oliváč? Nie, zobrala som si. A ja si beriem oliváč. Máš taký s tým? Áno. Dobrá, to som opakovať si papagaj. Ale to je dobré. Áno, je to dobrá. Všetky sú podľa mňa dobré. Pomer, cená, kvalita. Hej, asi bude. Za 12 eur mi príde. Toto je super, toto mávali aj v tom talianskom obchode, kde sme vedľa nás. Na také olivečky. A za 1,89 krajné olivy. To je dobrá cena, nie? Super cena, že? Keď budem mať narodky, budem máme robiť také jedno húbky, tak návrh, vieš? Mhm, mhm. Aha, už to nejaký pohár, na to sa zapri. Nemali, lebo potom len ja jem s mačkom, vieš? Mhm, že olivečky. Dobre, si aj, lebo ja mám rád, čo keď tu celé, ale či tam nebudú kúsky, vieš? Pozrieť nejaké také nutelli, alebo čo, to by som chcela, vieš? Aj Barilla, tu majú cestovinky. Tieto mi asi Miško doniesla z Ameriky, tieto tvary nemajú u nás, vieš? Toto sú strašne dobré, tieto fettuccini. Také malé, veľké makaróny. Tak dobre naberie to omáčko a potom zahrizneš a... Tu majú také mačičky. Nakoniec mali aj škatule. Možno tam budú mať škatuľu. Nie sme v jednote v Krubine. Sme spokojné. Nákup máme hotový, ideme si dať ochutnávku. Ňam, ňam, ňam. Myslím, že úspešný nákup, Zuzi. Úspešný, úspešný. Ako hodnotíme toto? Dobre to majú, akože dobrý výber. Mne sa veľmi páčilo. Keď chceš také špeci niečo, talianské. A perfektne, fajn. Tie mozzarelli vyzerali mozzarelli, super. Mozzarelli, salámky, šunky. Áno, syríky. To bolo peckové. A toto je s čím? Toto je jedno pistáciové a to druhé je s nejakou... Ja neviem, čo sa to volá. Kaneliny alebo kanelóny. Neviem teraz, jedno sú asi cestoviny, druhé sú ten dezert. A sú to tie plnené. Oni vám to takto zabalia tam. Áno, všetko balia tam do takýchto plastových. Nie je vakuovák, sa to volá. Asi vakuovačka je to, nie? Neviem, neviem. Jedno máme pistáciové. Je to chladené. Čakaj, sa odložiť. Môžem ochutnať? Môžeš. Je to dobré?
To sú vlastne také chrapne. Moja svokra to robí z takého cesta a dáva to do... sa chrapne? Smaží a sa no. to dáva do praškového cukru. Ale toto je ešte naplnené. Mm-hmm. Mne to tak príde, že to je také cesto, nie? A je to také cesto, hej, podľa mňa. Pamätáš, ale toto je to také robil? Chladené, už trošku je to... Trošku to chutí ako taký polotovar. Hej. Mm-hmm, nie je to úplne fresh. Mm-hmm. Tak možno je to fresh správne v Taliansku. To tam ešte čokoláda vnútri. Mm-hmm. No to sú vlastne trubičky. Uh-huh. Také trubičky, uh-huh. Áno, trubičky. No, ale čo sa najviac teším je a toto. A ten krém je dobrý. Na trubička je trošku taká. Pento juice. Mňam. Ananás kokos, chutí to ako piňa koláda. Musíš ochutnať toto, toto je výborné. Santal. Santalové drevo. Môžem okoštovať ste to uh-huh, druhé? Uh-huh. Daj mne. To pišťa si je lepšie. Ale toto by bolo dobré, len ten pomaranč mi tam vadí. Mm-hmm. Ja celkovo nemám rada pomaranč. Mm-hmm. S sladkom. Hej, hej, ani ja. Ani mám tie veľké mandarinkové. Sestry. Ja som to pila v Grécku, keď som bola tehotná. A nie je to také sladké, ako by som čakala. Nie, nie, nie. Je to práve, kokosové no, voda, či mlieko je tam. S trochou mlieka. S kapkou mlieka. Lebo to nie je také husté, že to je dobré, že to nie je ako... Na báze ovocnej šťavy a mlieka ale s vitamínmi. Ale to tam chutí. Červený pomaranč. No. Som oplila všetko. Pamätáš sa, keď sme spolu robili ochutnávku v Chorvátsku? To je výťažka z pomarančových kvetov, áno. Robíme toto leto? Tak to dokážeme. Ale síce aj to budú aj starkovci s nami, tak to zvládneme. No, to by sme mohli dať. No dobre, dáme si toto červený pomaranč, mám rada. Mm. U mňa to dobré. Hej. Uh-huh. Ja mám červený pomaranč radšej asi ako bežný pomaranč. To je výborné. Minule mali. Nie je to také no. kyslé, je to tak akurát. A nie je to ani veľmi sladké. Mm-mm. Mňam. To je taká moja... A ešte pomarančové kvety, to hey, tak vonia pekne. Mm-hmm. Mňam, tieto šťavičky odporúčame. Mňamka. Výborné. Mňam, mňam, mňam. Z toho som trochu sklamaná, lebo to nechutí ako keď to čerstvé je upečené. No tak jasné, že to nechutí ako čerstvé. Ale akože je to dobré, ale... Ale nie je to zlé, ja si odrizne z tohto. Nie, akože to pistáciové je veľmi dobré, to druhé... No však, dobre, veď nie sme v reštaurácii, no. Zase. Pavlinka má nároky vysoké.